Pretože som vo svojom živote zažil na vlastnej koži, že Boh je živý, skutočný a reálny, že chce mať so mnou vzťah, že to nie je len rozprávka, ale je to realita. A toto vo mne spôsobilo to, že si to nemôžem nechať len pre seba, pretože to je super a túžim potom, aby o tom vedel úplne každý. Na turné je úžasné to, že my tam prichádzame s tým naším málom, čo dokážeme Bohu ponúknuť. A on je ten, ktorý to chytí do ruky a ktorý to rozmnoží a ktorý koná a to je to, čo tam vidíme a to je to, čo tam chceme vidieť a sme z toho nesmierne radi. Vidíme pod pódium niekoho, kto pláče, niekoho, kto dvihne ruky, možno niekoho, kto len tak stojí, ale veríme tomu, že Boh je prítomný na tom mieste a že mení tie životy ľudí, pretože sa k nám vracia spätná väzba, pretože ľudia hovoria o tom, že tam prišli sa tomu posmievať alebo prišli sa pozrieť, tak ako to spravili tento rok a odchádzali dotknutí a odchádzali zmenení. A toto je pre nás dôkazom toho, že Boh na tom turné koná.